zase tu máme ďalší Temu balík, takýto veľký, takže vám idem urobiť haul. Akože sú tam iba 3 veci, ale mám tam takú jednu veľkú vec. Ja som si totižto objednala taký poťah na čelo postele a dúfam teda, že to bude dobre vyzerať a že to bude pasovať. Akože my máme posteľ 160 a toto som tiež objednávala 160, tak dúfam teda, že to bude ok. Malo to dobré recenzie, tak dúfam teda, že to bude dobré. Ono to je proste takýto materiál. Je to také plyšové. Na zadnej strane je to proste takéto elastické, že aby si to proste tam vedeli navliecť a fakt sa to úplne, že dobre naťahuje. No takže takto to vyzerá, ale ja som to musela zastrčiť trošku za madrac, pretože ono to má 70 cm a my nemáme také vysoké čelo postele. No potom ako druhú vec som si objednala takúto drevenú dekoráciu do obývačky, pretože ja keď som odložila všetky vianočné veci, tak proste som zistila, že to tam je normálne prázdne, takže som tam ešte potrebovala niečo dokúpiť. Ono je to takéto, tu je k tomu aj ten podstavec. Poslednú vec, tu mám úplne random balón proste s jednorožcom pre malú. To už je nechám samozrejme na aprílové narodky. Ja ani neviem, prečo som to objednala, proste asi som tam ešte čo potrebovala hodiť do košíka, alebo ja už ani neviem. Takže proste som tam hodila nejaký balón za 80 centov. No a to bolo všetko.